Pravidelný čas pre televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes v hlavnom meste Macedónska začal summit lídrov procesu Brdo-Brioni, na ktorom sa zúčastnil aj prezident Aleksandar Vučić. Hostiteľmi stretnutia sú prezident Severného Macedónska Stevo Pendarovský, chorvátsky prezident Zoran Milanovič a prezidentka Slovinska Nataša Pircová-Musarová. Hovorilo sa o európskej ceste, o klimatických zmenách a vysťahovávaní mladých z regiónu, čo lídri Západného Balkánu vnímajú ako veľký problém. Po skončení dnešnej schôdze prezident Vučić vyhlásil, že sa snažili nájsť spoločného menovateľa a hovorili o európskej budúcnosti. Rozpráva bola veľmi korektná a konštruktívna. Hovorilo sa aj o ekonomických príležitostiach a o tom, ako v budúcnosti prekonať niektoré problémy, napríklad čo sa týka ceny ropy, ktorá rastie a ak bude naďalej stúpať, môže byť podľa Vučiča ohrozené početné záležitosti v krajinách regiónu, ale aj celej Európy. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová dnes vyhlásila, že sa začína s riadnym režimom vo vyučovaní, keďže prvé školské dni boli využité najmä na tematické dialógy medzi učiteľmi a žiakmi. Od dnešného dňa sa už začína s previerkami, ktoré ukážu, čo si žiaci zapamätali z minulého školského roka, avšak, ako povedala ministerka, tieto previerky nebudú známkované. Ministerka počas minulého týždňa navštívila niektoré školy a bola spokojná s tým, čo videla. Témy na dialógy si niekde mohli žiaci vyberať aj sami a okrem empatie či pomoci rovesníkom hovorili napríklad aj o životnom prostredí a kultúre. Kladením venca na pomník, na ktorom je vytesaných 116 mien bojovníkov, ktorí stratili život v boji proti fašizmu, a kratším programom včera v centre Belegiša zaznamenali 82 rokov od oslobodenia a formovania podunajského partizánskeho oddielu. Program začal hymnami Srbska a partizánskeho oddielu, následovala minúta ticha na počesť padlým bojovníkom. Podunajský oddiel zahŕňa okolo 600 členov. Predseda Subnoru Podunajsko Blagoje Jekyč v príhovore vyjadril spokojnosť, že sa na tento dátum nezabudlo a stále sa pripomína a poďakoval sa obci Stará Pazova na čele s predsedom Georgem Radinovičom, pretože podľa jeho slov, ak by nebolo predsedu obce, na tento dátum by sa možno už aj zabudlo. Prítomní si pospomínali na 90 Belegišanov, ktorí svoje životy položili na Majevici v Bosne v druhej svetovej vojne. Tam sa nachádzajú aj tri pomníky s ich menami. Na zoskupení boli prítomní aj predstavitelia obce Stará Pazova, Belegiš, Surduk, Stará Nové Bánovce, Martince a Lačarak. Zastrešovateľom podujatia bola obec Stará Pazova. Pri príležitosti oslavy Dňa sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska a oslavy požiarníkov srbských záchranárov, oddelenie pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici realizuje verejné ukážkové cvičenia, organizuje edukácie pre deti a takticko-technické ukážky v Rume, Šíde, Pečinciach, Starej Pazove, Indii a Sriemskej Mitrovici. Aktivity sa budú realizovať od 11. do 17. septembra s cieľom poukázať na pohotovosť, pripravenosť a vyškolenie záchranárov, hasičov, ako rýchlo a efektívne reagujú v prípadoch, kedy eventuálne môže byť ohrozený niečí život alebo majetok. Jedno podujatie sa konalo aj dnes v Starej Pazove pred hasičskou stanicou. Deti z materskej školy Poletarac, ale aj okoloidúci záujemcovia sa mohli bližšie zoznámiť s prácou staropazovských hasičov. Videli autá na hasenie požiaru, uniformy, pumpy na odvodňovanie, špeciálne rebríky a podobne. Hasiči trpezlivo odpovedali na otázky najmenších, vysvetľovali, ako postupujú v mimoriadnych situáciách a dovolili deťom, aby si vyskúšali, ako sa sedí v požiarníckom aute. Hasičská jednotka Stará Pazova má 14 členov. Servisné informácie. Elektrodistribúcia informuje občanov Novej Pazovy, že zajtra v čase od 8. do 14. hodiny bude odstavená dodávka elektrického prúdu v uliciach Železnička od čísla 1 a 2 po číslo 75 a 76, ulica Žárka Zreňanina Svetozára Markoviča od čísla 11 a 14 po 36 a 65,
ulica Despota Stefana Lazareviča od čísla 22 a 29 po 68 a 73, ulica Kozaračka od čísel 1 a 2 po čísla 37 a 46, ulica Slobodana Peneziča, Vuka Karadžiča po číslo 9, od čísla 98 po koniec ulice, Kolubarska od čísla 1 a 2 po číslo 51 a 54, Kráľa Milutina, Bosanska, Cvie Kukoľa od čísla 15 a 42 po číslo 9 a 98, Jovana Popoviča od čísla 2 a 3 po ulicu Drvárska a aj celá Drvárska ulica. Ešte budeme pokračovať v servisných informáciách. Rovnako zajtra kvôli elektromontážnym prácam bez elektriny ostanú užívatelia vo Vojke, a to od 9. do 11.30 v ulici Sestra Grujič od čísla 32 a 47 po koniec ulice, a v čase od 12. do 14. hodiny nebudú mať elektrinu obyvatelia ulice Nikolé Filipina. Mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva v sobotu zorganizoval štvrtý ročník festivalu September Fest v Novej Pazove. Okrem tohto mládežníckeho spolku sa publiku predstavili aj ďalšie štyri súbory zo Srbska, konkrétne z Kráľeva Bogatiča z Kikindia Novej Pazovy. Pred základnou školou Rastko Nemanic Svätý Sáva sa zoskupil veľký počet milovníkov folklóru. Celé podujatie zastrešila obec Stará Pazova. Ako zverejnil Červený kríž, od 14. septembra začína mesiac solidarity Červeného kríža Stará Pazova, ktorý potrvá do 17. októbra. Organizovať sa budú viaceré podujatia, o ktorých vás budeme informovať a na ktorých sa budú realizovať zbierky. Na novej evanjelickej fare v kancelárii pokladníka je k dispozícii pre veriacich evanjelický kalendár už na rok 2024, ktorý sa tu dá zakúpiť za 100 dinárov. Pripomíname veriacim, že parochiál je vo výške 2300 dinárov, párové je v sume 4600 dinárov. Kancelária pokladne je otvorená každý pondelok a štvrtok od 9. do 14. hodiny. To je už vždycky taký náš zvyk našich pazovčanov, že cez leto sa slabo chodí za vymieriť párove. Všetci tak majú ten zvyk, aby dočkali ten december, november, december, keď sa zjavia kalendári naše, a potom, že si kúpia aj kalendár a vyplatia si aj párove. A to nám teraz veľmi chýbe, tie príjmy, že sme baš v takom stave finančnom, dosť ťažkom, ale naznáme sa, že je tu už tu september, október, že sa to už rozprúdie, a touto príležitosťou aj pozývam pazovčanov, aby nečakali predsa ten december, aby prišli čaši. Ešte pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Starej Pazove v kine budú premietať dva filmy. O 18. hodine je to titul pre deti ukrajinská 90-minútová animovaná rozprávka Mavka, ochrankyňa lesa, a o 20. hodine film pre starších divákov Horor Mek 2. Vstupné do kina je 350 dinárov. Víkend a futbalové výsledky. V piatom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac prehral v Belegiši s Hajdukom 1912 z Kuli 2-4. Novobánovecký Omladinac v Adoriáne prekvapil, zdolal Tisu výsledkom 1-0. Jednota Stará Pazova už po štvrtýkrát prehrala, tentoraz na hosťovaní v Pančeve s klubom Dynamo 1945, výsledok 0-1. Piate kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Jadran v Golubinciach slávil víťazstvo 2-0 v dueli s klubom TSK Temerín. Dunaj Staré Bánovce prehral v Novom Sade so Sláviou 0-1 a Novopazovský Radničky prehral v Dolnom Továrniku so Slobodou 0-1. Sriemska liga. Sremac vo Vojke remizoval s Radničkým z Irigu 1-1. V treťom kole prvej ligy ženského futbalu ŽFK Prave dámy zo Starých Bánoviec odohrali zápas bez gólov so súperkami Kolubaru z Lazarevca, výsledok 0-0. V utorok bude jasno, slnečno, len s minimálnou oblačnosťou. Rozsah teplot je dosť veľký, od 13 do 33 stupňov. Mierny vietor pocítime z východnej strany. A ešte pravidelná meninová rubrika na záver. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Zdislav, zajtra Dobroslava. To už bola posledná správa pre pondelok 11. septembra. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.